Čauko ľudia, vítame vás z nového videa a tentokrát si zahráme nejakú Nightmare random map a dúfam, že sa mi to bude ľúbiť a ja každopádne nemám prachy, oni si kúpili nejaké postavy a idem na holo. Aj, oh my god. Inak viete o tom, že to je postava, ktorá vám dovolí, že si môžete zobrať viac vecí do inventára. Ktorá? Neviem, ale vedia. Schul. To je za Robuxy, ne? Bože, no ale musíme toto dohrať. What? Ja mám zabugovanú baterku, ja ho neviem. Schule, ja berem, no chlapci, musíme toto dohrať každopádne. Mama, ja mám zabugovanú baterku, mne to nefunguje, počkaj. A ten, kto zostane v dodávke, tak je pusy. Dobre, už mi ide. Jo, ja mám len tú fialovú. Hoši, kto chce fialovú baterku? Dobre. Ja. Ja som si chcel zobrať normálne. Dobre, schule. Je to na Nightmare, že? Áno. Aha, dobre, vidíte. Ja som si dal ten skin aj equip, ale mne ho to nedalo, takže mňa to oskemovalo o $1000. Ten skin ti to nemám. Matúš, to dostaneš toho schopnosti, ale skin bude... Matúš, že ty si aký kúpil? Ja som si kúpil toho Prejva, že mi tam má dať nižšiu tú, že po mne proste bude menej útočiť alebo niečo také. Že mám nižšiu pozornosť asi pre neho. Keď tak, dobre, keď tak Matúš bude náš hlavný hľadač. No, toto natáčame už, ne? No. Počul Jo, som dobre, niečo. nemám pojmu. A ja nejaké také trestnutie skriňou. Hej, Jo, sa mi dobre vedieť, otvorila nejde závrel. elektrina. Lebo sa mi otvorila Lebo záver. ja som na druhom... Prdele, u mňa sa spawnol duch. Hej, go z event ball. Bol pri mne. To nechcem to Keď ide na hrať. vás duch, tak nevadí, nestojte, proste utekajte sa schovať. No to nechcem hrať. Ja to líbujem, ja nechcem. Tak ja budem s Markom, lebo ja nič nevidím proste. Počkaj, pozrieť na kameru. Vy kde ste, hoši, ja sa bojím. Ja neviem, ty si sa rozdelil. Kámo, kde ste? Poďme, preto naša. Čo My to sa tu bolo? vieme schovať v tých lukroch. Pomoc, čo to bolo za zvuk? Ja tu počujem trieskadlo. Kde vidím Marka? To sme my. To som v nejakej jedálni. Marek, Jedálne, no. Čo ti je? ja som tam niečo počul. Nič si nepočul. Ja som pri Ale nebolo okne. tam, že mám väčšiu staminu, počkej. To máš 10. Nie, to je blbosť. Ja idem do dodávky. Kam si šiel, Morek? Už to nechce hrať, už ja to líbujem, ja nemám na to. Takže chceš pred divákmi ukázať, že si totálny posera. Ticho buď, inak ti hodím cupcake do hlavy. Mato, musíme to nájsť. Gold Orby. Tak dobre, nevím to, ale daj mi veci. Na čo? Ale Jak to Fedor, tam je? vieš, že nemáme. A to môžeme aj my tebe hovoriť, keď hráš nejaké blbosti, že líbne to a daj nám veci. Si hovoríš, že... Nejaké príbeh, už nejakú hru. Tu je tá... Kámo, nie, ja som našiel nejaký bazén, to nechcem. Tu sme sa Čau, kto je tu? Tu. Mám Naše. Fedor. My sme tu. Tak Fedor, ty choď s tom našej s Matúšom. Nie, prečo ja chcem ísť s Matúšom? Tak aj Ok, tak- Fedor. Fedor, Kde poď, si? my ideme Tu do je druhého jeden. patra. Ok, Matúš, my poďme to. Fedor, to máš potom over the freezing, ten nech tam ich pustí. Kámo, ja som to nechal otvorené. On to zavrel. To je, máš to je ten over potom, bazén. kde je, Ja som z toho prepadol. To máš over the freezing potom. Na spirit box. Ok, Kámo, ja tu začal. nič. Teraz ja som si mal zobrať. Kámo, my sme tu uväznení, my už nedostaneme odtiaľto. Kámo, si istý, Matúš? Marko, že to je napísané. Tu tam je vždy. Ja sa odtiaľto nedostanem. To sú schody, aha. Freezing není, je 6 stupňov zatiaľ. Aby som... Hej, to sú dvere. Aj Hej, to je lockers. Kebyže niečo vidím. Poza mňou, tu som. To je Kde? coach. Čo je coach? Či asi nejaká miestnosť, kde sú obrazy, Teda alebo poďme proste riaditeľňa. Niečo také. Nevidím veľmi. Kámo, nie, to sú tie lokry. Ideme do gymu. Gym? What? To, poď sem, hej, to je... To je... 4 stupne. Krevety. A čo to je?
Ale tak, Serióz. toho sa aj bojím. Mám pre istotu Real, aj it's soul. real, Exit. Exit. Čerstvý vzduch. Fedor, Zatvori. to tu podľa mňa nebolo. Tomu sa neviem pridať. No, napíšem ti niečo. Možno byť pandémiou bolo. Áno. Ja mám najmenej percent a neviem prečo. Mám 46% a to som si dal do môjho charaktera. No ja napísala som ti niečo. Je to secret. Discord. Nečítaj to. Nečítaj to na hlas. To je to secret pre mňa zlo. Bereš áno? Áno, nie, Matúš. Ale kde si mi napísal čo? Na kom? Na Discord. Tak počkaj. To je dosť kámo v Chile tento duch a to nič, že sa nestal. To Matúš. Skúsme stadiaľ, to sme ešte nešli. Chce ešte Ja to hrať. nepočujem. Čo? Ja sa to chce ešte hrať. A nie. Či to je jedálenie školské, schválne čo Tam som bolo, tam ženy. Aspoň nebolo. Ja si vyhodím tú sol a zoberiem si ešte normálnu baterku. R-kom sa niečo, T-čkom sa vyhodí, To je jak B-čkom, veľké. C-čkom. To je nejaký teddy bear. Pick up wood. Kde si Matúš? Sa vyhadzujú veci. Neviem, dodávke budem sledovať Markovú kameru. Kámo, No, jak sa vyhadzujú G-čkom? u nás niekto búchal. Skrinkami. Viečkom. Autor by Radšej poltergeist. s- Ale počkaj, kto búcha skrínkami, kto búcha vecmi? Ja som búchal skrinkami. No, Tomáš, dáš mi tú tvoju baterku? Ok. My máme... Lebo- Chceš ju? Jo. Chceš ju, tak si chod pre ňu. Ja Alebo tu Fedor, pozriem dáš mi na tú svoju kameru baterku na a dám tú fialovú, moju. Prosím, orb. Orby nie sú. Nebol ani one, ani Orby, Prince, Ani freezing? Nebol. ani Freezing, ani MF level 5 nebol. Ani na knihu mi nič nenapísal. Takže nič nebolo vôbec. Spirit. Ako bol Buby, takže ja dávam Spirit a Leave Game. No, tak spieš. A mne už sa to nechce hrať, ja to Leave Game potom. Mer. What? What? To sú teda dobré. No asi tak. Ok, tak cez, ja už nejdem. Udedo Ok, tak sa ideme ešte takto traja. Tak ideme, počkaj, ideme ešte takto traja. No, ale keby sme išli takto traja, tak ja si chcem nechať ten EMF level. Ok? Nejdeme Nature Disaster Survival. No. Ja mám to ešte vieš, čo to je? nenapýtalo tých oných. Ja viem, čo to je. Tam len prežívaš katastrofu. Nie. Vieš, aká je to OG hra? Že byl boss. No. Aha, tak počkaj, pozvem vázok, Ok. lebo Tomáš bol